A štart, v tejto chvíli bola cena Raiffeisen Bank International 32. Bratislavská Miela Rovena Listen na 1600 metrov odštartovaná. Zatiaľ, čo som to dopovedal, kone už majú za sebou 150 metrov a vpredu je Rabbit Motive Man. Takže 1400 metrov do cieľa Rabbit Motive Man, Dashing Home, takisto Speed Machine prichádza tam, ale už aj Chardonnayček, Cvegat, Sirius Shine, na ďalšom mieste je Maidan, Niani Tomba a Prestige of Gracie a posledná trojica jemne nestíhajúca Bo Dreamer, Tamarind Cove a King of Marmalade. To všetko zhruba kilometr do cieľa, 1000 metrov v tejto chvíli a Dashing Home už je tam vpredu, ale je tam trojica. Je tam samozrejme Dashing Home, je tam takisto Cvegat, ale už je tam takisto aj Chardonnayček. Takže je to zrejme Cvegat, Chardonnayček a Dashing Home na 3. mieste. Speed Machine sa tam takisto posúva na 4. priečku, na 5. miesto prepadol Rabbit Motive Man, ale to všetko v rýchlom tempe, keď už sme na konci protiľahavej steny a je to Cvegat pod Michalom Abíkom, takže Cvegat ako prvý vbehne do oblúka pod výpadovkou, Cvegat, Chardonnayček za ním pod jokejom Janom Rájom, Dashing Home sa posúva, Speed Machine už tlačený do kontaktu jokejom Tomášom Lukáškom a je to stále Cvegat. Cvegat zatiaľ v pohode pod rukami Michala Abíka na prvej pozícii, očakávame útok Dashing Home a takisto Chardonnayček. Cvegat na bariére, Chardonnayček, Jan Ráj vyťahol bičík a už ide dopredu, takže teraz je to súboj českých koní Chardonnayček a Dashing Home. Chardonnayček ide dopredu, Dashing Home ho stíha, príde ešte niekto s finišom, je to české víťazstvo, ale koho? Bude to Chardonnayček, už to tak vyzerá, ale Dashing Home ešte silným finišom, Chardonnayček odoláva Dashing Home, Tamarind Cove letí na 3. miesto, ale je to Chardonnayček, Dashing Home, Tamarind Cove.